Legálne mítingy, pokojné, aj takýmto spôsobom sa snažia odradiť vás a nahovoriť, že tu nie je iná alternatíva, len liberálne strany, ktoré dneska, či prepnete jeden kanál alebo druhé, tak všade vidíte len liberálnych politikov, politikov, ktorí sú ešte neni zvolení a už majú taký mediálny priestor, že to je neuveriteľné. Aby sme mohli odstrániť vplyv týchto finančných skupín na riadenie nášho štátu, tak v prvom rade musíme zmeniť systém, ktorý im to umožňuje. Je nevyhnutné odpolitizovať prokuratúru, políciu, súdnictvo, aby sme mohli stíhať momentálne nedotknuteľných zločincov. A to sa dá dosiahnuť iba voľbou tzv. Antisystémových strán, ako nás tu nazývajú. Južné Slovensko je v národnosti zmiešaným územím. Žijú tu Slováci, občania maďarskej národnosti, Rómovia a iné etnika. Myslím si, že našou úlohou je zaistiť rovnaké práva a povinnosti pre všetky skupiny obyvateľstva. Nemôže to byť ani pozitívna, ani negatívna diskriminácia. To znamená, nemôže sa stávať, že nemáme miesta v našich školách pre deti s vyučovacím jazykom maďarským, ale naopak ani s vyučovacím jazykom slovenským. Proste naozaj tu nám musia byť rovnaké práva a povinnosti pre všetkých. Je to našom spoločnom záujme, aby sme mali zvrchovaný štát, lebo len to nám zaručí skutočnú bezpečnosť. V našom spoločnom záujme, aby sme mali naozaj tradičnú rodinu, pretože len to nám garantuje šťastnú budúcnosť. Ja verím, že vás tieto fakty presvedčia a 29. februára prídete, podporíte nás, pretože naozaj ide o veľa. Ide o existenciu nášho štátu, ide o kultúrny a historický odkaz našich predkov.